Najnovšie výskumy ukazujú, že zelené strechy je veľmi dobré a účinné kombinovať aj s fotovoltickou elektrárňou. Taký menší experiment, aby si to vyskúšali, urobili aj tu vo Veľkých Uľanoch. A spýtam sa, pán Jozef Halas, čo ste teda zistili? My sme zistili to, že tie celosvetové štúdie hovoria pravdu. My pri inštalácii našej fotovoltickej elektrárne sme si povedali, že polovicu nainštalujeme na našu kazetovú zelenú strechu a druhú polovicu voľne položíme. Čiže jednoducho fyzikálne povedané, tá štúdia je založená na tom, že čím studenší je priestor pod fotovoltickým panelom, tým je vyšší výkon a lepšia efektivita toho panelu. Čiže poviem laicky, pokiaľ mám zelenú strechu, ktorá je ako keby nositeľ toho, že naakumuluje teplo a ten priestor je studenší pod tým panelom, tak výsledný efekt je ten, že naozaj v tých letných mesiacoch tá fotovoltická elektrárne dokáže vyprodukovať viac elektrickej energie. Čiže toto je ako keby základný ten princíp, na základe ktorého prichádza ten trend budúcnosti, kedy naozaj je najvyšší čas, aby tí ľudia si jasne položili tri veci dokopy. Na jednej strane poviem, rozhodujem sa, že investujem do fotovoltickej elektrárne, lebo chcem vyrobiť viac elektrickú energiu a šetriť náklady na elektrickú energiu. Na druhej strane mám zelenú strechu, čiže inštalujem si zelenú strechu, tým pádom zvýšim tepelnú izoláciu strechy a šetrím zase náklady na kúrení, chladení. A teraz, keď si zoberiem tieto dva efekty a spojím ich, vyrobím čo? Fotovoltická elektráreň je na streche, šetrím náklady na energiu. Zelená strecha je na streche, šetrím náklady na energiu, na kúrení, chladení. A tou zelenou strechou som schladil priestor pod fotovoltickým panelom, tým pádom som mu zvýšil ešte životnosť, aj výkon, aj efektivitu, čo je ako keby tretí balík šetrenia. Čiže do prasiatka mi padajú mince A, B aj C a ešte tam je skryté D, ktoré hovorí, že keď tú rastlinu trošičku polievam pod tým fotovoltickým panelom, tak ešte viac chladím tam priestor, ešte pridávam na tom výkone. Čiže dokážem ako keby až 4 veci dať dokopy a potom to znamená, že som urobil všetky ako keby tie zelené efekty, čo môžem na tej streche spraviť a toto je ten trend budúcnosti. My sa teraz aj prechádzame priamo po kazetách s rozchodníkmi, sú teda naozaj odolné, sú ale aj odolné voči tomu, že sú miestnené pod tou fotovoltikou, nevadí im to? Nie, rozchodník, keď si zoberieme, že rozchodník to rozchodí, keď to poviem tak laicky, to znamená, že to je suchomilná rastlina a nemá problém s tým, že je umiestnená v tieni, nemám problém s tým, že má nedostatok vlahy. Čiže poviem, v preklade znamenané, umiestním rozchodník pod fotovoltický panel, pokiaľ tam je priestor na to, aby tam prúdil vzduch a dostanem tam trošku minimum tej vlahy, tak ten rozchodník nemá problém tam prežiť. To vidíte u nás v tom pokuse, že vyslovene tie rastliny pod tým panelmi sú krásne, zelené, funkčné a my sme tam naozaj nič iné neurobili, len jednoduchú kvapkovú závlahu sme tam dali, aby sme si potvrdili to, že troška vody, keď tam pridáte, zase ste schladili ten priestor a teda to sú tie mince D, ktoré padajú do mešca. Má to teda energetické výhody, má ale táto kombinácia výhody aj pri tej samotnej montáži? Áno, keď sa na to pozrieme zase z toho, by som povedal, statického uhla pohľadu, že poviem štandardne mám nejakú budovu a chcem začať šetriť, tak sa musím rozhodnúť, čo mi dovolí statika. Poviem v číslach, mám 100 kg, mal som tam 10 cm nejakého kameňa na streche a teraz do 100 kg, čo sa mi zmestí? Fotovoltika alebo zelená strecha, alebo sa zmestím v kombinácii, čo je najlepší ekonomický efekt. Štandardne fotovoltika nám spotrebuje asi 30 kg na meter štvorcový. V tých 30 kg je aj váha na tie betónové kocky, čo sa použije ako závažie, lebo chcem voľne položiť fotovoltiku, nechcem si rozvrtať hydroizoláciu. Teraz keď to skombinujem, poviem obrazne napríklad s najľahším typom tejto kazety, čo je do 65 kg, tak mám 65 plus 30 je 105, lenže v tých 30 sú aj váhy betónových kociek toho panelu. To znamená, že do 100 kg na meter štvorcový sa vieme zmestiť so zelenou strechou kazetovou, s fotovoltikou a ešte keď tam dám aj tú závlahu, tak mám všetky tie 4 typy na mieste a potreboval som len 100 kg na meter štvorcový. Ja sa vám už len na záver poďakujem naozaj za tieto informácie a len si zopakujeme, že tie technológie nemusia fungovať len samostatne, ale zelenú strechu viem napríklad veľmi dobre kombinovať aj s fotovoltikou.
Pozdravujeme z Veľkých Ulian. My sa nachádzame na mieste, kde sa pestujú rozchodníky na zelené strechy. Táto technológia sa dobre a účinne kombinuje ale aj s fotovoltickými elektrárňami. Zelené strechy, taký najjednoduchší spôsob, ako si zelenú strechu namontovať aj doma, je kazetový systém. Na to sa už ale aj spýtam Jozefa Halása, pestovateľa rozchodníkov. Povedzme si teda, v čom sú tieto kazetové systémy iné ako bežné zelené strechy. Dobrý deň, vítajte u nás. Tak mohli by sme sa pozrieť na mobilnú zelenú strechu a to iná by som povedal ako v tom duchu, že je to najjednoduchší spôsob, ako to namontovať. Netreba tam žiadnu nejakú odbornosť, dokáže si to ten jednotlivec nainštalovať aj sám. Poviem to veľmi skratke povedané, všeobecne zelená strecha má niekoľko funkcií: termoregulačnú, drenážnu, akumulačnú a jednotlivé vrstvy tej zelenej strechy. A v tej mobilnej kazetovej zelenej strechy všetky tieto funkcie sú spojené do jedného nosiča, v ktorom je tá zelená strecha a tá rastlina rozchodník vypestovaná. To znamená, že jednou operáciou si ja zrealizujem zelenú strechu. Môžeme sa na to pozrieť aj tuto. Pripravili sme si pre vás takú veľmi jednoduchú ukážku, aby sme videli treba, že toto je ten nosič tej zelenej strechy. Toto znamená tú mobilitu. Tento modul má drenážnu funkciu, má akumulačnú funkciu vody, má v sebe 9 cm substrátu, čo je ten priestor pre život tej rastliny, toho rozchodníka. Prečo hovorím 9 cm? To číslo je dôležité preto, lebo čím vyššia kazeta, čím vyššia vrstva substrátu, tým lepšie tá rastlina žije, má väčší priestor na koreňový bal, tým je potom tá údržba menej náročná a tá rastlina, tá zelená strecha znesie väčší extrém teplotný, by som povedal. Hej. A teraz si povedzme, možno jednoducho ukážeme, ako sa to celé skladá, v čom je tá jednoduchosť a to čaro toho celého. Ja si zoberiem jeden modul a len jednoduchú skladačku prikladám k sebe a zaklikávam to. Môžem zakliknúť pozdĺžne, môžem zakliknúť takto krížom, môžem to zakliknúť takto krížom. Mám komín na streche, tak si zoberiem kazety. Hej. A teraz si zoberiem, že som si obišiel takto vlastne celý komín a idem ďalej. Čiže ja vlastne idem na strechu montovať hore a zoberiem si len kotúč geotextílie podkladnej, jedny nožnice, vyčistím celý ten strešný plášť, roztočím geotextíliu, rozložím kazety a obsypem trošku riečným kameňom. Čiže vlastne dokážem jednou operáciou zinštalovať zelenú strechu. Mobilita je kľúč, nakoľko môže byť nejaká technická vada strechy alebo unavený starý strešný plášť. Ja nemusím likvidovať a zničiť zelenú strechu, ja len zoberiem tú mobilnú časť, polku na polku položím, opravím strešný plášť, vrátim to späť. Alebo chcem do budúcna urobiť nejaký chodníček, hej, vyberem jeden rad kaziet, dosypem kameň alebo polobičím nejaké šlapáky, môžem tade chodiť, hej, čiže... Skúsme si teda povedať, pre koho je takýto kazetový systém určený. Je to možno len pre tie novostavby, alebo aj pre ľudí, ktorí rekonštruujú nejaký starší dom? A je to určené jednak pre novostavby, ale my sme tento unikátny model priniesli aj pre rekonštrukcie, lebo keď si zoberieme základná otázka, ktorú si musíme zodpovedať pri rekonštrukcii a potrebe zelenej strechy je statika. Čiže najprv si zistím, koľko mi staticky znesie tá strecha, ten strešný plášť. Poviem si, budovy, čo majú 30-40 rokov a boli na streche posypané riečným kameňom, majú napočítanú tú statiku na ten riečný kameň niekde na 80 až 100 kg na meter štvorcový. Čiže viem, keď odstránim ten kameň, akú váhu môže mať zelená strecha. A teraz si povedzme ten príklad. Táto produktová rada mobilnej zelenej strechy dá sa urobiť v rozličných váhách. My máme 105 kg verziu, 85 kg a super ľahkú, ultraľahkú 65 kg. To znamená, že my môžeme inštalovať aj na rekonštrukciu, na veľmi, ako keby, taký by som povedal, oslabený strešný plášť, na stredný, na klasický, na novostavbu a dokonca štvrtý model, čo vidíme tu vedľa, je kazeta, kde je vlastne aj vysoká zeleň. Čiže ja viem vytvoriť aj rozličné vizuálne zelené efekty na tej streche, rozličné pásiky, vlnovky, obvodový zelený pás zvýšený. Čiže ja viem pracovať v momentálnom stave so 4 typmi v tejto produktovej rade podľa váhy a podľa potreby zazelenenia. Máme tu teda tie rozchodníky v kazetách. Ako možno prebieha nejaká starostlivosť o to? Potrebujem to nejako zavlažovať? Čo všetko musím s tou strechou robiť? Veľmi dobrá otázka. Keď si povieme, že
Zelená strecha je bezúdržbová vec. Ono to tak úplne nefunguje. Aj vo všeobecnosti vieme, že bezúdržbová vec neexistuje. Alebo keď vám to niekto povie, že to je bezúdržbové, tak treba si za tým vidieť aspoň minimálnu údržbu. Zelená strecha požaduje, poviem veľmi všeobecne a veľmi laicky, jarný servis, jesenný servis a v extrémnych horúčovách nejaký drobný letný servis. Ten letný servis, poviem, keď 2 týždne máte extrémne horúčavy, tak treba proste výjsť hore a zaplaviť tú kazetu, aby sa tie akumulačné nádobky naplnili vodou a tá rastlina prežila. Jarný jesenný servis počíva vyhrabanie zelene, nejaký jeden rest tej rastliny, aby sa urobila taký zahusťovací a vegetačný štart. Jarné hnojenie, jesenné hnojenie. Není to nič náročné, netreba sa toho báť, ale treba si povedať, že ten jarný, jesenný je ten nevyhnutný a v lete podľa počasia. Ja v tomto momente ďakujem pestovateľovi rozchodníkov Jozefovi Halásovi za zaujímavé informácie. My sa ešte vrátime a povieme si niečo práve o tej kombinácii zelených striech a fotovoltických elektrární.